Ja sa tu si ma prestrelil. Nahitoval som ho, mňa zatiaľ nehitol. Buď ma... Kokot on dostal hlavu a prežije, žebrak vydrbaný. Aha, ešte aj zvonku po mne jebe vôľde. Pri tebe vôľde, Joker. Ja ani von nemôžem výjsť, oni sú traja. No horšie, že mi dochádzajú náboje. Ale, určitě někoho zlikvidujem. Já jdu po tom, jo. Jedného som zajebal. Druhého som zajebal, obidvaja sú mŕtvi. Jo, vidím ho, on je tam venku u té boudy. Počkej. Teď jde dovnitř do schodu, zaběh. Sekla sa mi zbraň! Vystrel po ňom Joker, aspoň dosť mi Zajebal som aj toho, kurva! Čo ti jebe, všetkých som zajebal, hej. Sekla sa mi, dve zbrane sa mi sekli. A niekto strieľal po...